Dievčence a šuhajkovia, sme v malokarpatskej vinohradníckej oblasti v obci Limbach. Už po tretíkrát s našim podcastom, už sme boli o vinárstve Foriš, Limbavín. Od 90. rokov sú tu v Limbachu známe a veľké vinárske mená, ale stále vykúkajú rožky a ukazujú sa aj mladé mená a noví vinári. A napriek tomu, že táto reštaurácia za nami Silván je momentálne nefunkčná, tak hneď tu pri kruhovom objazde úplne v centre obce sa nachádza jedno mladé vinárstvo, ktoré teraz ideme navštíviť. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Dnes nás čaká naozaj len pár krokov od úvodnej scény, od restaurantu Silván, lebo tu je vinárstvo Loci. Mali by nás čakať. Bránka je otvorená. Ahojte. No čau, Peťo. Boskávam. Ahoj. Vy ste sa tak krásne Vítaj u nás. Ahoj. Toto ste ma úplne zaskočili teraz, lebo keby som vedel, ja si hodím oblek. Ja tu takto v tej zime stojím, v zimnej bunde, v čapici, lebo tak... Tak áno, no teraz... Je sviežo? Dneska určite. Aj máte to natrenované, že vydržíte v tých krojoch krásnych. Jasné, určite. Super. Tu vítate hostí, že keď prídu a keď sú nejaké akcie verejné? Áno, snažíme sa v tomto... To je váš dvor. Áno, na dvore, keď je možno, že proste je počasie, tak určite aj na dvore sa snažíme byť. Hlavne keď sú také tie otvorené pivnice alebo čokoľvek, tak vtedy v podstate sa aj na dvore koná veľa vecí. Plus v degustačke. Tam sa ešte pozrieme neskôr. Martina, my sme sa stretli tak pred časom na festivale Víno pod hviezdami, tak vlastne s Radkom, ale ty si tam bola za vaše vinárstvo. A už sme sa vtedy predstavili, ľudia, ktorí videli a keď nie, ty mluvíš česky. Ako si sa ty tu vyskytla, prosím ťa, v Limbachu, pod Malými Karpatmi? Tak ano, mluvím stále česky. Hezky. Před 13 lety, už to bude 13 let. 13 rokov, no. Jsem se sem přistěhovala. My jsme se s manželem potkali vlastně na vysoké škole a když jsme se rozhodovali, co dál, taký zvuk. tak jsme se rozhodli, že půjdeme se na Slovensko, že Rado má tady vinohrady, má to tady hodně rád, tak to zkusíme tady a už je to tak dlouho. A čo ste študovali, že už vtedy ste vedeli, že chcete robiť vinohrady? Studovali jsme zemědělku v Praze. Takže máme vlastně k tomu vinohradnictví, vinařství máme poměrně blízko, i samozřejmě k živočišné výrobě. Ale vinohrady u nás vyhrály, takže tak. Takže Rado, ty za to môžeš, že si prebral dedovizeň, či otcovizeň, ktorá tu bola za rohom a ešte sa tam teda aj pôjdeme pozrieť do tej vašej záhrady, do toho vinohradu, ale ty tu máte samozrejme viacej. Som za to plne zodpovedný. Super. Čo si pripravil na úvod, no? Na úvod som si pripravil Kerner, odroda, ktorú vlastne pestujeme v Limbachu. Je to oproti baraku vlastne nad Lindenbachom. Oblasť Grefty. Je to vlastne nemecká odroda, tým, že aj Limbach bol pôvodne ako nemecká obec, tak ten Kerner sa tu nejakým spôsobom zachoval. A z toho dôvodu vlastne my ďalej pokračujeme v tom pestovaní. Veľmi netypická, neštandardná odroda. Áno, na Slovensku veľmi málo pestovaná, napriek tomu v Nemecku je to štvrtá najpestovanejšia odroda ešte dodnes. Vlastne to bolo vyšľachtené v podstate trošku na popud Adolfa Hitlera, to malo byť ako víno ríše. To som vôbec nevedel toto. To ma teraz zaskočilo trochu. Áno. To v podstate v nejakom 23. myslím, že bola uznaná ako odroda. Ja ti pomôžem, vidím, lebo som sa sústredil na vravu. Niekedy sa to dá nájsť aj pod názvom Heroldovo víno, podľa šlachtiteľa, ktorý vlastne ho vyšľachtil, August Herold. A on zase bol uznávač umenia a vlastne bol doktor Justinus von Kerner, ktorý odporúčal denne deci vína. Si normálne to písal na predpis ľuďom a na jeho počest to potom pomenovali Kerner. Super. My sme ten Kerner, myslím si, dobre si pamätám, že aj už sme sa s ním stretli s vašim vinárstvom, vtedy sme ho degustovali tiež na festivale. Na festivale. To bol ten istý ročník, to bola, alebo 19 sme tam mali. Tak si to porovnáme teraz, že či ak sú tie ročníky rozdielne. To je vlastne kríženec Riesling Grínsky a Trolínske modré.
že z toho si to zachováva také tie rieslingové charaktery, ale trojovínske zase dáva tomu takú tú jemnú korenitosť. Presne to som chcel povedať teraz, že krásne, napriek tomu, že sme vonku a trošku to odvieva tú arómu, že treba ju tam hĺbšie hľadať v tom pohári, tak veľmi, veľmi pekná korenistosť. Šťavnaté to vínko. Zaujímavé. Má peknú kyselinku. Si to zachováva vlastne od tých hríňakov a zároveň aj tá odroda mu dala to, že v podstate pekne vyzrieva potom vo fľaši. Hej. Niekedy keď je pekný ročník, tak až do takých tých naozaj jak hríňaky, do tých petrolejových tónov to ide. Je toto víno, ktorým vítate štandardne hostí? Alebo nejaká taká, akože, že robíte pravidelne? Áno, že áno, to robíme. V podstate my sme s týmto vínom aj začínali. Keď sme ako sa rozhodli robiť víno už takým tým komerčnejším spôsobom, že aj do fľaše a tak ďalej, lebo ja som vyrastal akože vo vinárstve, asi 3. generácia, ale doteraz sme robili vždy len tak v podstate súdovka ako pre rodinu, hej. A potom s Martinou práve po škole sme sa rozhodli, že to trošku dáme tomu nejakú vyššiu úroveň a že spracujeme hlavne celú produkciu. Tak tento Kerner vlastne bol prvá odroda, ktorý sme robili. Robili sme vtedy dokonca na 3 štýly. A k tomu sme mali ešte svetovavrinecké, to tiež budeme potom koštovať. Takže je to naša ako teraz momentálne taká nosná odroda. Ja som vás v prvom stupe spomenul, že vy ste na vinárskej mape, že dá sa povedať mladá tvár a úplne nové vinárstvo. Koľko ročníkov vína máte za sebou? Takých, že si povie, že áno, že pod touto značkou vinárstvo Loci. Je to v podstate teraz 4. ročník. Ešte len 4. ročník. Pod touto značkou, hej. Tak myslím si, že v takom mladom vinárstve sme ešte neboli s našim podcastom. Ale ja som si vás samozrejme preklepol kvalitatívne a povedal som, že môžeme k vám ísť, lebo tie vína za to stoja a mne sa páčia osobne. Ďakujem. Martina, ty si trošku tak teraz mlčala, okrem toho svojho predstavenia. My sme sa aj tak bavili dopredu, keď sme sa na to pripravovali, že tým, že je teraz zima a že ty si poviem, či to poviem správne, samostatne hospodáriaci roľník? Áno, správne. Dobre. To je niečo tak atypické, že ja by som rád, keby si nám to predstavila. Viem, že vy tu máte ten vinohrad, ktorý voláte Záhrada? Záhrada, přesně tak. Záhrada. Záhrada, no po slovensky záhrada, okay. po záhrada. A práve teraz v tomto období, my sme tu teraz na konci januára, prebieha strih viniča. To také najdôležitejšie, čo sa v zime deje vo vinohrade. Ja by som veľmi rád, keby si mi to ukázal, že ako sa to robí, lebo veľa som o tom počul a ešte nikdy v živote som to tak akože reálne nestrihal. Vedela by si nám to predviesť, prosím ťa? No, popravdě, u nás v rodině to máme rozdělený tak, že Radko stříhá a já vytahuju. Takže spíš by to ukázalo Rado. Alebo spolu? No, a čo tam vyťahneš? Ďalšie víno? Alebo? Ne, Radko stříhá vlastně vinič a já vytahuju z drátu ty odstřihlé jakoby výhony. No, tak, co Rado ustřihne. Tak sa dohodneme, že či nám to ukážete spolu, alebo to zvládne jeden. V každom prípade veľmi pekná úvodná vzorka, tešíme sa na ďalšie a poďme sa mrknúť do toho vinohradu, OK? Poďme na to. Na dúšok s Petkom. Presunuli sme sa k vám do vinohradu Záhrada a tu sa zázračne ocitol tento stolček a na ňom je víno Záhrada. To je neuveriteľné. Ako to robíte? Přesně tak. Je to víno z této zahrady, ve které stojíme. Stoleček jsme sem donesli, to znamená, že běžně ho tady nenecháváme, samozřejmě. OK, dobré. A je to vlastně vinohrad, který postupně vysadil děda a otec mého muže. Zahrada se to volá, protože to je vlastně de facto hned v zahradě naší zahrady. A je to poslední vinohrad, který se nachází v této části Limbachu, protože když se jakoby podíváte, tak je tady už okolo nás pouze výstavba. Takže jsme jediní, kdo už ten vinohrad tady má. Viem, bývam tu, je to veľmi atraktívne miesto pre to, že ľudia sa nechcú nasťahovať a ubúdajú tie vinohrady. A my si, okoštujeme to vínko? Okoštujeme, áno. Dobre, to som zvedavý. Čo to skrýva? Záhrada, to je veľmi záhadný názov. Mne sa páči, že keď má vinárstvo taký ten tú svoju špecialitku a predpokladám, že toto je vaša špecialitka, ale aj nám prezradíš, čo sa vnútri skrýva? Ahoj. Určitě. Tak počúvam. Tak je to vlastně kyvé z odrůd, které se nacházejí v této zahradě. Těch odrůd je tady opravdu mnoho a vlastně ti ani přesně nepovíme, jaký keř je jaká odrůda. Ale jsou tam dřívější odrůdy, pozdější odrůdy, je tam třeba Iršaj, Miller,
nebo tam jsou potom i Riesling. Plašský asi, či aj rýnsky? Riesling plašský, rýnský, možná spíš rýnský. Manžel tvrdí, že i nějaký keř děvínu, že to vysazoval otec, že to ví, takže... Čiže tu máte experimentálnu záhradu naozaj, že po pár koreňov z hoci čoho. Přesně tak, Zaujímavé. takže vlastně... Zaujímavé, že z tej aromatiky necítim nejaké tie voňavé odrody, úplne, že ten Iršaj mi tam až tak v tej aromatika nie je. Mal by tam být? Určitě tam jsou nějaký keříky, protože to vidím i já, když to víno dozrává, tak jsou to ty první bobulky, které tady s dětma obíráme. Ale může to být třeba jenom 1 nebo 2 keře, takže to opravdu závisí i, co ten rok nám ten vinohrad dá. A teraz jsme už v polosuché kategorii? Má to taký zvyškový cukor trošku? Zahrada se řadí, nebo řadíme ji mezi polosladký. Takže... Až polosladké. Tak to má veľmi peknú kyselinku, ma to zmiatlo, by som povedal, že aj. Ale veľmi pekné, šťavnaté víno. Ročník máme 20. Je to 20. A je tam cítiť aj na zretost, že je to také, ja to nazývam, že dospelé víno, že to nie je žiaden také mladík, ruka hore, ale my sme sa sem presunuli hlavne kvôli tomu, že mňa nesmierne zaujíma, ako sa striha ten vinohrad. A teraz si hovorila, že Rádko je ten špecialista u vás a ty si tá vyťahovačka. Ja som vyťahovačka. Rádko, pod nás tým prosím ťa pomôcť. Ty sem nedoniesol nožničky, ty si úžasný. Nebudem pracovať sám. Dobre. U viniča v podstate rodí vždy drevo, ktoré rastie vlastne z jednoročného dreva. Hej? Čiže tuto vlastne máš drevo, ktoré vyrastlo minulý rok. A ako to spoznáš, že vyrastlo minulý rok? Lebo to je mladé. To v podstate vidíš, že keď už strihaš, vidíš, že toto je hrubé. Nie, toto je ročné. To je všetko, to sú rodivé dreva. A práve z nich vlastne to je ročné drevo. To sa vlastne, to môžeš kľudne tu cvaknúť, to je nejaké 6. očko, 7. Takže kľudne, keď chceš, tak tu odstrihni. Dobre, pozor na prsty. Hej. Tam. Toto sa zhadzuje na zem? To sa zhadzuje, to je to, čiže čo Martina vyťahuje. Dobre. Potom môžeme, vlastne ja tiež cvaknem toto, to je úplne staré drevo. Dobre. Vlastne to bol počkaj, tak si pozri sa, ja som povedal, že to je staré. Áno, a ty si... áno. A toto je už dvojročné drevo, toto je ročné drevo. Aha, čiže tento hlavný, ako to voláte toto? Nie je to konár, ale... Ťažeň, dobre. Striháme v podstate na jeden ťažeň, ten si tu vlastne nehal, čiže toto všetko musí ísť preč, to je to, čo vlastne máš. To sa postupne vyťahuje. Vyťahovanie je vlastne zhadzovanie na zem? Áno. Tak to je veľmi ako zvláštne. A odstrihávaš tady. Áno. A potom vždy si vlastne nehávaš ako zálohu. Vlastne toto je tiež ročné drevo, z ktorého keby náhodou sa tento poškodil, tak treba tu si necháš tzv. Čapík. A to cvakni kľudne takto tu. Čiže jedno očko... Tesne nad tým, počkaj, tu je očko. Áno, vidím ho, tesne nad tým. Čiže jedno očko necháš pre istotu. A vlastne toto už vyťahnem to na zem. Vyťahneš, aj. A takisto vlastne sú tu zrovna na tomto koreni 2 kmienky. Štandardne býva 1, ale to tým, že je fakt naozaj starý vinohrad, tak niekedy sa to aj takto robilo. Tak ten istý postup by sme zvolili tu. Tak ideme aj do toho? Skús. Čistíme to. Ukáž. Tak zase, keď chceš, tak tuto približne si odrátaj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak tuto taký pol centimetra, tak. Po 6 môže ísť, dobre. Zase dole. Dobre, OK. Toto všetko môže ísť preč. Úplne čo najbližšie. Toto veľké, áno? Áno. Ale niektorí majú aj tie elektrické nožnice však. A máme aj my, ešte od skulu. No, ako samozrejme sú k dispozícii. Nevidím, kde to drží teraz. Je to na viacerých miestach. Áno, tam sú úponky vlastne, ktoré sa práve vinič tým, že je liana, tak sa upína. Super. No a práve už si tu necháš iba tú jednu zálohu, takže zase to cvakneme takto tu dole. A toto tiež vycvakni čo najbližšie k mienku. Tu? Dobre, takto? Tak. No a nič vám z viniča nezostalo? A z viniča vlastne zostane už len to, čo tu je. To vyžaduje veľkú dávku seba dôvery, že to dobre ostriháš, lebo keď sa pomýliš, tak máš ročník. Áno, tak víno sa rodí vo vinici, takže to práve je ten základ a vlastne potom, keď už je teplejšie, keď začne prúdiť aj vlastne šťava alebo miazga toho vinohradu, tak sa toto ohýba a vlastne privezuje sa to na tieto vodiace dráty dolu. A to je vlastne už zase viazačka, to je niekedy marec, apríl. A aké máte fyzické limity? Mne už tak omrzli teraz prsty. A ešte tu aj navyše fučí. No fyzicky, do akej teploty toto zvládate robiť v zime vo vinohrade? V minusových teplotách sa robí bežne. A máte rukavice, alebo sme takto? Áno, jasné, človek musí byť oblečený, zababušený a v rukavicách. No dneska fouká i moc, ale to je... Myslím si, že to je takový typický i pro Limbach, protože já tvrdím, že Limbach je jak na větrný hůrce.
Takže je to bežné, dokud jsem se nepřestěhovala sem, tak jsem nevěděla, co znamená jako vítr. Napriek tomu, že je to tu veľmi zaujímavé a zase sme sa niečo nové dozvedeli a verím, že aj divákom a posluchačom sme niečo nové ukázali. Ja mám návrh, poďme prosím vás niekde do interiéru, kde už nebude tak fúkať. Áno. Na dúšok s Petkom. No a sme už mimo toho vetra, čo bol vonku v tejto pivničke, ktorá je taká rozmerovo, že postaň sa na špičky a už plešinka sa dotýka stropu. Sme pod rodinným domom, takže je to také obmedzené priestorovo. Ako je stará táto pivnica? Približne odhadujeme okolo 100 rokov. Wow. Ono v podstate to je dané aj vlastne, kde sa nachádzame v tom malokarpatskom regióne, že u nás je taký mestský typ hospodárenia, že to nie je vlastne niekde na Skalici, kde sú hajlochy, alebo búdy, alebo jak to nazývajú, alebo na Morave, hej. Že v podstate ten vinár a vinohradník, keď spracoval tú svoju produkciu, tak si ju doniesol domov, doma ju spracoval a z domu ju aj predával. To je vlastne také dosť typické pre túto oblasť. Málo kde sa to takto nájde, niečo také, že proste rovno vlastne aj máš priamo fakt akože v dome to vinárstvo. Je tu taká úplne intimná atmosféra, alebo fakt veľmi tesno všade. Ale aj toto, čo máš ty na sebe, ten limbašský kroj, dá sa to nazvať krojom? Áno, už je to teraz ako limbašský kroj. My sme to spomenuli na začiatku, ale sme sa o tom nepobavili dlhšie, že... Ono to vzniklo tak, že v podstate my sme aj členovia limbašského združenia Lira, ktoré vlastne má na starosti také kultúrne akcie. A Limbach ako taký nemal kroj ako uznaný nejaký oficiálne, všetky dediny okolo mali. Tak potom vlastne moja sestra sa nejak do toho tak viacej trošku pustila. A spolu s odborníkmi na kroje a tak ďalej, tak pozbierali nejaké historické dáta. A vzniklo z toho, že vlastne takto nejak približne vyzeral ten limbašský kroj. To je perfektné. Čiže je to moderná záležitosť poskladaná zo tradičných nejakých vecí. Z tradičných vecí, áno, pretože v podstate hovorím tým, že Limbach došlo k tej výmene toho obyvateľstva prevažne, ako pár Nemcov tu zostalo, ale väčšina bola vlastne po vojne vymenená, tak tieto nejaké také tradičné veci zanikli. Takže toto bolo také obnovenie a už je to normálne teraz oficiálne aj uznané, už v podstate je vystavený aj na obecnom úrade ako kroj Limbachu. A vy tak bežne vítate hostí u vás? Nie úplne bežne. Ale ďakujeme. Keď sú zase napríklad, že dni obce alebo otvorené limbašské pivnice, čisto len limbašské, tak áno, už sme raz takto vítali vlastne hostí. Perfektné. Dúfam teda, že si dáme pozor s tým červeným vínom, aby ten oblek ostal biely hlavne. Čo si nám ulial teraz, akú vzorku? Teraz máme naliaté zase svetovavrinecké. V podstate, čo, jak som spomínal, už je tiež naše také nosnejšia odroda, pretože máme jeden vinohrad, ktorý v podstate je takmer hektárová výmera. A to je Sahara? To je na Sahare, áno. Čiže to je medzi Limbachom a Pezinkom. Áno, ten taký nížinatý vinohrad veľký. Ešte stále našťastie zachovaný, ale tlačia sa tam tie domy tiež. Áno, tieto oblasti je to veľmi námahavé, ale ako z tohto hľadiska, hej. V podstate je to 2019, zrela v barikových súdoch. V podstate táto 19 tam bola 12 mesiacov a teraz má za sebou asi polročnú fľašovú zrelosť. Ja ti veľmi držím palce, lebo poznám názory mnohých vinárov, ktoré svetovavrinecké nemajú príliš v láske. Tvrdia, že to je extrémne náročná odroda, ktorá nevždy dozrieva do zrelosti, z ktorej by sa dali robiť pekné a veľké vína. Áno, no je dôležitý rez. Aj zase úplne vlastne redukovať rez a tým pádom naozaj sa dá docieliť. Ako nehovorím každým rokom, ale dá sa docieliť. My sme napríklad 2017, čo sme mali, tak sme dokonca s ňou vyhrali Prague Wine Trophy ako šampión. Čo si myslím, že bolo veľké prekvapenie. Ja teraz narýchlo počítam, hovorili si, že 4 ročníky. 4 ročníky oficiálne, keď sme v podstate začali ako s tou značkou. Hej. Samozrejme, jak som spomínal, my sme to víno tu robili už od dávna. Ja som si tu tiež už vtedy začínal, že v podstate som si kúpil súd na to a trošku som s ním vyhral. A potom vlastne, keď sme už oficiálne urobili etiketu a tak ďalej, tak ako vtedy vznikla oficiálne firma. Hej? 2018. Ale už si mal staršie víno. Ale víno už bolo v pivnici. Lebo to je to, čo vravím, že my sme v podstate vždy nejaké to víno sa tu vyrábalo, ten vavrinec sme mali, tak ten vavrinec sa spracovával vždy a nejaká časť sa predávala ako hrozno. No a potom sme sa rozhodli, že vlastne tu budeme už spracovávať celé.
Takže teraz už v podstate všetku našu produkciu, čo máme, momentálne nejakých 2,5 hektára vinohradov, tak spracovávame sami. Ja to chcem pochváliť. Veľmi pekné, také intenzívne ovocné víno, červené bobulové ovocie. Na Vavrinec nemá ani tu ten typický smrádeček, ten Laurenštinke, jak to hovoria susedia naši nemeckí hovoriaci. Že je to veľmi pekné víno, veľmi slušné. Tak už chápem tú dôveru, ktorú máš túto odrodu, že keď ju vieš takto spracovať, tak klobúk dolu. Dal som si ho zabudol. A ja som si ho dal dolu, lebo už sme sa to nezmestili do tej pivnice, no, s tými klobúkmi. Aké ešte odrody tu máš v tých barikoch? Pochvál sa. Čo je také zaujímavé? Čo sa týka červených vín, tak máme ešte Dunaj. Máme Hron, ktorý čaká na fľašovanie. Hron? Takže a teraz nové máme aj Frankovku, pretože minulý rok sme zobrali jeden vinohrad, kde vlastne je skladba Silván zelený a Frankovka. Takže už bude k dispozícii potom do budúcna aj Frankovka. A ešte jedna veľmi dôležitá informácia, ktorú sa pýtam u každého vinára. Hrozno je len z Malokarpatskej vinohradníckej oblasti, alebo... U nás áno, my v podstate som striktne na to, že hovorím prevažne svoju produkciu, alebo vlastne čo máme kamarátov a keď tak nakupujeme tak naozaj čo najbližšieho okolia, pokiaľ sa dá, akože tak fakt najbližšie. V podstate najďalej, čo máme, tak je práve ten Dunaj od kamaráta, čo je medzi Modrou a Šenkvicami Noviny oblasť. Ale to ešte v rámci Modry katastra. Áno, ono tu patrí pod Modru, je to Malokarpatská oblasť stále. Takže v tomto ste striktní, áno, že chcete to takto robiť? Hej, ja vyznávam to, že v podstate sme v Malokarpatskej oblasti, tak budeme piť malokarpatské vína. A prezradíš, ako to ľudia vnímajú, keď tu tá Martina teraz nie je, tvoja žena, že keď počujú hovoriť po česky a vedia, že je z Prahy a propagujete malokarpatské vína, sedím to tým ľuďom? Nemajú s tým problém. Je to v pohode, áno? Áno, ešte niekedy také akože príjemné pre nich. Taká trochu dosť exotika, lebo priznám sa, pochodili sme veľa vinárstiev, ženský element je v nich veľmi vzácny, naozaj je to výrazne mužská záležitosť toto vinárstvo a navyše ešte keď hovorí iným jazykom, ktorému rozumieme, je to veľké osvieženie. Ale ja viem, že ty si prichystal ešte jedno vínko a to je práve ten Dunaj. Áno, práve ten Dunaj. Na ten som veľmi zvedavý. Prekoštovať, to je zase ročník tiež 2019. Toto je z tých novín, áno? Áno. Čiže v Malokarpatskej oblasti. Malokarpatské, všetko v podstate, tak jak sme sa bavili, my len z tej Malokarpatskej oblasti. My sme už viacej Dunajov prechutnali v našom podcaste a ak sa dobre pamätám, všetky pochádzali z južnoslovenskej vinohradníckej oblasti, lebo tam predsa len dozrievajú do vyšších cukornatostí. Tam oveľa silnejšie ako u nás, len my pracujeme s tým, čo tu máme a čo je pre nás ako typické, i keď ako dobré, Dunaj možno ešte nie je tak typická odroda, lebo predsa je to len novšia odroda, ale už sú výsadby, ktoré sú práve aj v tejto Malokarpatskej oblasti. Ale extrémne populárna. Na Slovensku veľmi rezonuje. Ja viem, že medzi červenými vínami, keď povieš Dunaj, tak to je... Určite. Myslím si, že aj v rámci svetovej konkurencie, že si myslím, že práve Dunaj je taký, ktorý vlastne môže konkurovať aj tým svetovým vínam. Ty si spokojný s tým, ako sa vyvíja? Alebo teda koľko ročníkov si urobil z toho Dunaja už teraz? Toto je v podstate 19, čiže to je vlastne ako keby druhý, čo je vo fľaši. Ale vlastne ďalšie zreje. 20 a 21, takže už je to ako keby 18, 19, 20, 21, štvrtý. Štvrtý ročník už. Hej. Takže už vieš, že tá odroda patrí sem a že... Áno, určite. Práve to my chceme vysadzať aj jeden nový vinohrad tuto v Limbachu a pohrávam sa s takou myšlienkou, že tam práve vysadí aj tento Dunaj. A to budeš asi prvý, ktorý bude mať Dunaj v Limbachu. Myslím, že áno. Zaujímavé. Chutnám teraz, rozmýšľam trošku, akože bude to pár sekúnd trvať. Zase veľmi intenzívna chuť. Aj ten Dunaj je tam priznaný, ale nie je to úplne až také ohnivé víno, ako je z juhu, to je pravda, to cítiť. Je tam trošku zatiaľ teraz aj výraznejšie trochu to drevo. To zrelo aj v americkom dreve. Takže ono je také drsnejšie, ale ono krásne naozaj, keď to budeme za rok koštovať, tak to bude zase úplne niekde inde. S tým mám fakt skúsenosť, že aj to americké drevo po tej ročnej fľašovej zrelosti sa úplne zapracuje a je také jemnučké už. Mne tam až takto drevo, akože ty si povedal, že drsné, ja by som ho tak nenazval. Pre mňa to víno už teraz je veľmi, veľmi príjemné.
klobúk dolu v každom prípade. Vidím, že ste sa napriek tým len pár ročníkom, čo máte za sebou, ja som tie vínka pil už predtým, takže ich poznám. Ste sa neskutočne, každý rok urobíte obrovský skok kvalitatívny. Ale mňa by zaujímala jedna vec, že či by si prijal pozvanie na slepú degustáciu, kde by sme si prechutnali také vínka od niekoho úplne iného a trošku si ich tak naslepo zhodnotili, že nebudeme tušiť, čo pijeme a dal takúto výzvu. Ideš do toho? Idem, teším sa. Zoberme Maťu? Ja by som to vyskúšal. OK, poďme na to. Slepá degustácia. Je tu slepá degustácia. Pustíme sa do toho. Pravidlá poznáte? Teda pravidlá. Pravidlá sú úplne voľné. Máme tu 3 vína od nejakých, priznávame, že slovenských producentov. Čokoľvek máte chuť k tomu vínu povedať, si poviete. Keď máte, nedaj Bože, odvahu trúfnúť si, odhadnúť, že aká to je odroda, alebo ročník, alebo čokoľvek k tomu vínu. Nech sa páči. Vzorka číslo 1. V prvej sérii podcastov sme robili slepé degustácie, že ešte host mal zaslepené oči, takže úplne vôbec netušil. Tak to ale teraz typnúť, že to je biele. Wow! Pán je znalec, bude asi vinár, však? Maťa nebola v predchádzajúcom obraze, tak dáme slovo, čo ty na to? Ja by som to skúsil. No poď, skús povedať. Ako ti to víno chutí? Vonia? Tak voní i chutná hezky, ale jehlevanko to není. To je pravda. Ne, ale já bych si typla, že tam cítím opravdu jemňoučký barek, ale to je jenom... Asi nie. Je to suché víno, je také staršie, nazretejšie. Vyzerá, že už to je, áno. Čo? Čiže asi 20 ročník neskôr staršie, možno 19. By som možno kľudnejšie, že to ešte viac? Chardonnay alebo niečo. Takú jemnú broskyňu. Veľmi pekná ovocná vôňa, taká fakt nazretá. Ja si odrodu netrúfam ešte asi povedať úplne. Rádko, ty čo by si... Ty by si to prirovnal k vašim vínom, napríklad máš ty takéto niečo? Aspoň, no... Myslím, že nie, že maximálne... Je tam pesecká, ale to už... Málo kvetové na pesecku. No, práve. Ja tam práve cítim takú jemnú korenistosť vo vôni. Tak teď už mi i voní úplně jinak, než na začátku. Áno, sa to rozdýchalo. To je staršie víno, to tak býva, no. Z začiatku bola naozaj taká výrazná ovocnosť, teraz to už išlo preč. A to je, vtedy by som rovno typoval, že to je nejaké Chardonnay, ale... Ale veľmi pekné, kyselinka, také fakt, že dospelé víno. Ako víno je pekne harmonické, ale vyrovnané. Naozaj nemusíme hľadať odrodu, alebo keby ste... Ja neviem, Radko, tak ty máš skúsenosti s tým, že hodnotí na súťaži. Je to víno na striebornú, zlatú medailu? Minimálne striebro. To určite. U mňa dosť vyššie. Také, že až by som nad zlatom rozmýšľal. V pohode. Hovorím, ako to je minimum, že proste ako, tak ono by sa chcelo s ním ešte... Kľudne, poďme k ďalšej zorke, môžeme sa k nej vrátiť, ešte keď sa trošku vydýcha. Zase sme siahli po bielom víne. Nech sa páči. Začneš ty, Radko, teraz? To skúsi, len toto asi... Farbou vyzerá, že to je mladé víno, ale vo vôni... Zase nie je tam taký veľký rozdiel, keď si to pozrieš s tým prvým. To přijde právě dost No i keď ja, tak to už keď ten človek pozera. No já v tom vínu cítím něco, co nedokážu teď jako přesně určit, ale úplně mě to bouchlo do nosu. To jsem snad ještě ve vínu. Ja by som to povedal, že to je petrolejová stopa, také majú riňaky nazreté. No, ale... Myslíš, že nie? Je? Toto mi až tak nepríde, akože...
Jo, tak to bude asi ten petrolej. Ale veľmi pekná šťavna to z toho vína. A zás mi to príde ako staršie víno, že ako teraz, keď už som sa napil, tak áno. Že? To je to určite. taký mladík. To určite. To možno ročníkovo je ešte ďalej, než to tu. Možno keby to bola nejaká aromatická odroda, taká odležanejšia už. No toto som zvedavý. Ale zase nemá to až taký buket úplne otvorený ešte stále. No, práve, že to akože v aromatike je chuti by som povedal, veľmi záhadné. s tým nekorešponduje úplne. Máťa? Pohlasí sa niekam zatiaľ? No, ani jedno víno mi na zatím městě. nepřijde nějak extra aromatický. A tady teď cítím ten petrolej, jak jsi říkal. To je to, co mi bouchlo úplně poprvé vlastně do nosu. Niekedy tak aj Veltlin môže nazrievať do takýchto aróm. Je to aj tak prišlo, ako zo začiatku, že keď tá jemná korenitosť. Že možno na nejakých Veltlinov. Ale nazretý Pinot Gris alebo Pinot Blanc. Aj to je varianta. Ten Pinot Gris skôr už. Blanc. A tu by som išiel možno skôr k tomu Veltlinu. Ale tá aromatika je stále proste ako... A stále sa to mení. Taká prekvapivá. V každom prípade obidve tie vína ma veľmi bavia zatiaľ. Ako Sú veľmi podobné kvalitatívne, si myslím. Skúsme to červené ešte. Som veľmi rád, že máme takéto vzorky, ktoré naozaj si dovolím povedať, že sú na úrovni. Fakt, keby toto ste naliali akomkoľvek kamarátovi, hostovi, známemu, veľmi sa poteší, že veľmi pekné víno. Ale zase, keď to prirovnám napríklad tomu, čo sme dnes u vás degustovali, tak ideme v tom istom leveli. Tak. Mně to trošku připomíná ještě ten náš Kerner. To máš tu stále tú druhú vzorku. Ten polosuchej možná, ale tak ten první rok po nadflaškování. Áno, tak on tak vyzrieval, ako ja tam až tak ten naftalín necítim, ale ako... Nie, odišlo to už, teraz to odišlo, je tam teraz taká korenistosť tam je pekná. Tak, máme na červený. No, stále sa to mení. Fúha. Poďme k tomu červenému. Tady cítím takovej až smetanový nádech. To je vyloženě, jak kdybych... Mně to připomíná, jak když otevřu takovej tvarohový dezert pro děti, to je vyloženě úplně stejně. Tak ale toto by si nemala otvárať. Ako prirovnanie, ne, jako přirovnání, když to otevřu a přivoním k tomu, to je úplně... Fúha. Pre mňa krásne. Veľmi výrazné, úplne džemové tóny, čiže výrazná názretosť, smotanovo, presne až čierne bobulové ovocie a až džemový, z džemu, keď otvoríte čerstvo džem a tá na vrchu proste tá koška. Hej, presne. Takého domáceho džemu. Taký až zapečený. Ale veľmi príjemný takové. Ako je to krásne, to je fakt, že veľmi pekné víno. No přiznám se, možná bych měla zavázaný oči, že v tu chvíli bych nevěděla, jestli to je jako, že to je víno. U mě teda. Áno, že by si robila palacinky a natrla to tam na to. Třeba. A v chuti taká jemná sladkosť. To až... No, ona podľa mňa nie je jemná, je celkom to zvýrazná, že tam zvýškový cukor, očividne. Veľmi atypické na červené víno, že zvýškový cukor. Prekvapí to, ako on tam je, ale zase je krásne aj tá kyselinka, ktorá to vyvažuje. Na červených, u nás v našich končinách je to veľmi naozaj zriedkavé. Tak tady u tohoto vína by si přišli na své zákazníci, co chtějí furt ty sladká červená vína. Ktoré sú výnimočné vlastne, lebo toto mi pripomína dve vína, ktoré som sa nám ocitli v degustácii. A to bol Dunaj od Mrvastánko a Dunaj od pána Masaryka. Do Dunaju. Také prezreté. Až také sherry mali v tej chuti, hej? Až do griotkových tónov. Griotkovo sherry, no. Aj taká jemnučká horčinka v dochuti. Zaujímavé je to inak. Veľmi pekné. Chcete sa ešte vrátiť tým predošlým vzorkám, alebo teda tých červených odrod. Ty robíš tiež Dunaj, ale to je... Robím, ale inak. To úplne inak, akože to...
To ide skôr do takých tých menších bobulového ovocia, akože tá vôňa, tie Dunaje predsa tam je viacej taká slivková, alebo ten, Češi tomu hovoria povidla. Povidla, no. Slovo. Tuto to až tak není. Je tam tá divokosť toho vylieza teraz. Naopak zase vzorka číslo 2, tá aromatika sa stále mení úplne na teraz. Veľmi to zjemnilo to víno. No čo, budeme sa trápiť, alebo ideme to pozrieť? Ešte skúsim. Máte ešte chuť nejak meniť váš názor? Tebe až to zabehlo. Mne až zabehlo. V dobrom zabehlo? Dobrým. Každopádne všetky tie 3 vzorky sú vynikajúce. Veľmi pekný prierez slovenským vínom. Ja som veľmi zvedavý teraz, čo tu máme na stole. To aj ja. Toto červený mi teda veľmi chutná. Tak on tam robí tú sladkosť proste, akože tam naozaj, či už je taninová, ale tam bude aj zbytkový. Ale je tam zbytkový cukor, ale je veľmi zaujímavé, že je veľmi pekne zakomponovaný a to víno je telnaté, alkoholické a ten extrakt je úplne mohutný. Čiže tam veľmi pekne pôsobí. Môžeme to odhaliť? Tak poďme do toho. No. Vzorka číslo 1. Pinot Gris. Šimák, zámok, Pezinok, ročník 2020. A je víno s podpisom Roman Janoušek. Ukáže sa pripomeniem. Skôr do toho druhého. To sme sa o tom pinote skoro pri tom druhom víne bavili. Pri tom druhom sme sa skoro bavili, teraz kde sme. A to je Riesling Rínsky. 2019 víno z dvora. No vidíš. Stanislav Kinči Rybník. Ale já jsem v tom případě nebyla daleko, protože... No, cítila si to tam. Ten Petrolej na začiatku tam bol. No a pak jsem říkala, že to je podobný... Tak trošku zmizol. Tomu Kerneru a vlastně Kerner... Áno, má Ríňakový základ. Hej. Výborne. Máš jeden významný bod v slepej degustácii. No a červené vínko? Tak to je jasné. Dunaj 2018, polosladké, víno Masaryk. My sme ho pili u pána Masaryka. Mne celkom utkvelo v pamäti. Asi som mal komparatívnu výhodu voči vám. No ale podle hrdla jsem teda poznala, že to je červený. Ale je opravdu výborný. Tak každý má svoju výhodu, ale je to veľmi zaujímavé víno naozaj. A vieme teda, že aj pán Masaryk ho robí prísne bez použitia súdov, čiže, áno, to viem, že on je tým tak, jak si to pani Dorota Pospíšilová prijala, že urobiť toho novošľachtenca Dunaj, tak, aby vynikla jeho ovocnosť. Naozaj pekné víno. Fakt ako zaujímavé, je to niečo iné a tak v rámci slovenských vín dosiahnuť v podstate tak to úroveň. Asi predpokladám, že my sme ho pili v podcaste, bolo tam veľmi vysoká cukorná, to nepamätám si to číslo, ale 26, 27, 28, čiže keď on nechcel nechať prekvasiť, aby tam bolo nejaký ohorujúci alkohol, hrozienkový výber. Ale tak má 14% alkoholu, ešte tento zvyškový cukor. Už by bolo ťažké, keď to dalo do sucha. To už by mohol rovno portské robiť, také nepravné. Veľmi pekne vám ďakujem za pozvánku a to, že sme dnes sa tu mohli u vás stretnúť, že sme predstavili toto vaše ultra mladé vinárstvo z Limbachu. Aj konečne po dlhom čase zase s osviežujúcim elementom v podobe dámy Martiny z Pšahy, ako to hovoríme. Martina z Pšahy. Robia si s teba srandu takto u nás niektorí ľudia, že... No že ty? No dobre, okej. Dostala si ma teraz sem na holičkách, jak sa hovorí. Ne, a manžel ešte nie. V každom príklade ešte raz veľmi pekne ďakujem. Chcem vám ešte na záver tohoto podcastu položiť také kratučké otázky. Martin, začnem u teba. Aká je vízia? Vy ste naozaj veľmi mladí a predpokladám, že ste si stanovili, že čo chcete dosiahnuť. Kam smerujete vo vínohradoch, v pivnici? Ako to ty vidíš? Skús to tak nejak vtesnať do takej pár vetovej odpovede. Tak naše hlavní vize je, že bychom chtěli i nadále dělat kvalitní slovenská vína z Malokarpatské oblasti. I nadále se o ty vinohrady vlastně, co máme, starat hlavně tou ekologickou cestou, kterou my propagujeme.
Chtěli bychom v Limbachu vysadit nový vinohrad, takže doufám, že se nám to podaří. A celkově ukázat hlavně slovenským občanům, že na Slovensku jsou vynikající vína v Malokarpatské oblasti. Ja som mal teraz pripravenú otázku pre Rada, ale táto tvoja odpoveď mi nahodila takú udičku na niečo ešte. Predpokladám, že vy vzhľadom na to, že ste vyštudovali tú zemedelskú v Prahe, tak máte veľmi veľa kamarátov aj na Morave a porovnáte si tie vínka. A ako to ty vidíš ako občianka Českej republiky, ktorá sa presídlila na Slovensko a chodí koštovať pravidelné moravské vína? Keby si to mala porovnať, že kde je tá kvalita, alebo ako to je, že ako to ty vnímaš, že sme tu lepšie ako na tej Morave? Alebo je to naopak? Alebo jsme vyrovnaný? No, myslím si, že vína jsou velmi kvalitní, co se týče v porovnání s Moraváky. Možná jsem tam si trochu říct, že i lepší, že třeba červená vína, že tím, že jsme jižní, tak to velmi rád počujem. No. Že určitě, ale určitě vidím ten rozdíl mezi Moravou a Slovenskem. Mám pocit, že jakoby v Čechách je víc ten patriotismus, co se týče jakoby v ochutnávání a v degustaci. Fanúšikovina teraz vínomilcov, že prídu, chodia na akcie a kupujú si domáce vína. Přesně tak. Ja verím tomu, že náš podcast práve prinesie toto, že ľudí navnadíme, aby mali proste tú chuť si prísť, zazvoniť k vám, a nie len k vám, ale k všetkým vínám, ktorým chodíme, alebo prísť na vinárskú akciu a okoštovať si tie vínka. Ďakujem veľmi pekne za odpoveď. Rádko, ty? My sme ešte nespomenuli jednu veľmi dôležitú vec u vašich etikiet. Ja viem, že vy ste s nimi aj vyhrali jednu veľkú cenu a vy sa tak skromne tvárite, že to nechcete ako keby hovoriť. Je to podľa teba dôležitá vec? Obal, ako vyzerá víno? Alebo čo je dôležitejšie? Obal, alebo to, čo je vnútri v tej fľaši? Ja si myslím, že oboje sú dôležité. Určite prvorade je víno. To je jasné, že proste môže mať krásny obal, pokiaľ tam bude mať niečo, čo sa nedá piť. Ale zároveň aj ten obal k tomu patrí. A hlavne si myslím, že z hľadiska je akože víno, sa hovorilo, že je to nápoj kráľov, bohov, tak aby to nejak vyzeralo, aby to proste mal človek zážitok nielen chuťový, estetika nám musí byť. Ale aj estetika, ako vizážny zážitok z toho, takže patrí to k tomu. No. A k tej výhre na tej veľkej súťaži chceš niečo povedať, alebo úplne to chceš? Nie, tak dobre, tak sa pochválime, že v podstate v roku 2019 sa nám podarilo s našou etiketou získať cenu, je súťaž Československá obal roka. A v rámci kategórie etiket, tak sme zvíťazili ako hlavnú cenu, sme získali ako etiketa roka 2019. Tak to je úplne super. Na to, že ste vtedy robili vinárstvo druhým ročníkom, tak klobúk dolu. Veľmi pekne ďakujeme všetkým pozeračom, počúvačom, ktorí ste si vyhľadali náš podcast a dostali ste sa až do tejto finálnej fáze. Ak nás chcete sledovať, dajte si odber na YouTube. Ak nás chcete podporiť, tak to môžete vykonať na aplikácii Patreon. A to rušenie, ktoré ste tu teraz počuli v posledných chvíľach, je od psíka Buddyho, ktorý chcel okoštovať s nami. Bennyho, pardon. Buddyho. Pozeral som film o psíkovi Buddym, tak mi to tak zostalo, tak Benny, ktorý sa sem dobíjal a chce si okoštovať tie vínka s nami, tak keď vypneme kamery, hneď mu to dovolíme. Majte sa pekne a pekný večer prajeme. Ahojte. Ahoj.